Trocha poopravím, je to 105-ročná tradícia v rámci Jalasu akože obuvy. Tých 75 rokov sú rukavice, ale super. Okay. Takže je tam tá tradícia troška dlhšia a vlastne sa venujeme bezpečnostnej a ochrannej obuvi. Nie je ani jedna z nich úplne voľnočasová, ale práve modely, ako sú v kategórii ochranej, bez špičky, tužinky, akokoľvek si to nazveme, sú modely, či už napríklad pre horeku, hotely, reštaurácie, kaviarne, šoférov, voľný čas, ale takisto, kde potrebujeme väčšiu úroveň bezpečnosti, tak vieme ísť celkom štýlovo aj s tou samotnou tužinkou, čiže S-ková trieda obuvy a vyzerá to fajn. No a okrem takých klasických, poltopánkových, jednoduchších, ľahších modelov máme aj veľkú tradíciu, povieme to v tom heavy duty segmente a môžeme siahnuť pokojne do Goratexových modelov v kombinácii s Boou a v tomto prípade sa jedná Exalter model, ktorý je, dá sa povedať, najpredávanejší v rámci celej našej skupiny, alebo niečo trendové v hnedej koži aktuálne. Za mňa vydarená, pekná novinka.